Ahojte, v dnešnom videu si dáme len krátku, ale veľmi užitočnú ukážku jedného programu, ktorý podľa mňa patrí medzi najjednoduchšie, ale zároveň aj najdôležitejšie nástroje na kontrolu vašej siete. Predstavím vám Advanced IP Scanner. Je rýchly, prehľadný a čo je dôležité, je úplne zdarma. Ak chcete mať prehľad o tom, čo je pripojené vo vašej sieti, toto krátke video vám určite pomôže. Inštalácia je veľmi jednoduchá. Program si stiahnete z tejto stránky ako advancedipscanner.com. Odkaz nechám v popise. Klikneme na free, download a už sa nám aj začal stiahovať. Počkáme, kým sa stiahne. Spustíme ho. Objaví sa nám takéto okienko. Jazyk si nastavíme, máme tu aj slovenský, si nastavím slovenský. OK. Inštalovať. Dokončiť a spustiť. Dobre. Tak, program máme nainštalovaný a spustený. Odporúčam vždy stiahovať iba z oficiálneho zdroja. Po stiahnutí máte dve možnosti. Klasickú inštaláciu alebo portable verziu. Tu nemusíte inštalovať, stačí ju spustiť a môžete skenovať. Ja som si nainštaloval klasickú verziu. Po spustení programu sa nám objaví takáto obrazovka a teraz si dáme preskenovať našu sieť. Každý môže mať sieť trochu inú nastavenú o svojom routeri. Ja mám klasický 192.168.1.1, rozsah 24, takže môžem to spustiť. Teraz mi prehľadá celú moju sieť. Ak máte doma bežný router, tak rozsah budete mať najskôr 192.168.0.1 až 192.168.0.254 alebo 192.168.1.0 až 192.168.1.254. Dobre, takže ja už mám preskenovanú svoju sieť. Vidíme tieto modré obrazovky, tieto maličké ikonky. To sú zariadenia, ktoré sú momentálne v sieti aktívne. Tieto sivé, tie boli niekedy aktívne, teraz nie sú. Pri každom zariadení uvidíme názov zariadenia, IP adresu, MAC adresu, výrobcu sieťovej karty plus nejaké dostupné služby, takže ja si skúsim napríklad kliknúť na túto a tu vidím, že mám v sieti zariadenie, ktoré má IP adresu 192.168.1.8 a tu mám jeho MAC adresu. MAC adresa je niečo ako rodné číslo. Potom tu, keď si pravým tlačítkom myši kliknem, tak vidím tu nástroje. Tu mám ping, čiže môžem si kliknúť na ping a pekne mi zistí, či je zariadené aktívne, či prebieha komunikácia. Takže vidím, že prebieha komunikácia. Ďalšie máme reset, cez ktoré úzly prechádza. Ja tu asi budem mať len jeden úzol, lebo to sú všetko zariadenia z mojej vnútornej siete. Takže áno. Môžem ešte aj pripojiť, ale to teraz sa nebudem pripájať. Najdôležitejšie je to, aby sme videli zariadenie v sieti, videli jeho IP adresu a mali jeho MAC adresu. To potom budeme používať, to vám ukážem v ďalšom videu, ako nastavíme v routeri tak, aby nám stále router pridelil konkrétnemu zariadeniu tú isté IP adresu, aby sme mali potom lepší prehľad o zariadeniach v sieti.
Tu do tohto okienka si môžete dať aj inak, napríklad si môžete dať takto skenovanie, že od adresy 192.168.1.1 až 254 to vám oskenuje celý rozsah tejto jednej podsieti, alebo keď nechcete celú sieť, si jednoducho tu dáte len napríklad po 100. Teraz vám bude skenovať len zariadenia, ktoré majú IP adresu v tomto rozsahu. Dobre, prišlo po 100. Ja ukončil skenovanie. Dáme zastaviť. Ak by ste nevedeli, či máte router nastavený na sieť 192.168.0.1 alebo 192.168.1.1, tak si len túto zadáte 192.168.0.1 lomitko 23, to vám prehľadá dve siete, takže klikneme a naraz mi bude prehľadávať dve siete. Väčšinou v routeri máte buď IP adresu 192.168.0.1 alebo 192.168.1.1. Takto výrobcovia nastavujú. Vo videu spomínam rozsah sieti ako 192.168.0.x alebo 192.168.1.x, ale je dôležité povedať, že existuje viacero typických rozsahov lokálnych sietí. Najčastejšie sú tieto 192.168.x.x alebo 10.x.x.x alebo potom 172.16.x.x až 172.31.x.x. Všetky tieto rozsahy patria medzi tzv. Privátne IP adresy, ktoré sa používajú v domácich a aj firemných sieťach. Advanced IP Scanner si väčšinou rozsah zistí automaticky, ale ak máte inú sieť, môžete si ho upraviť ručne. Samozrejme, že pokiaľ máte nový router, tak výrobca tam zrejme zadá tú základnú sieť 192.168.x.x, ale vy si tam môžete pri konfigurácii routera nastaviť aj inú sieť. Dobre, takže mám preskanovanú celú sieť, tu mám svoje zariadenia. A ešte takú vec, že ak máte podozrenie, že sa vám niekto pripája na Wi-Fi, stačí spustiť sken a pozrieť si zoznam. Ak vidíte zariadenie, ktoré nepoznáte, môžete si pozrieť jeho MAC adresu, je tu, a výrobcu. Tu vám ukáže aj názov zariadenia, nemusí to byť stále akože presný názov zariadenia. A Advanced IP Scanner používajte iba na sieťach, ktoré vlastníte alebo spravujete. Skanovanie cudzích sietí bez povolenia je nelegálne. Tento nástroj je určený pre administratorov, technikov a domácich používateľov, ktorí chcú mať prehľad o svojej sieti. Takto som vysvetlil úplne tie najzákladnejšie veci, tie najdôležitejšie podľa mňa. Ostatné si môžete aj pozrieť, potom tu máte aj možnosti nejaké a prípadne si niečo ešte k tomu vyhľadať na internete. A to je všetko k Advanced IP Scanneru. Ako ste videli, je to jednoduchý, rýchly a veľmi prehľadný nástroj, ktorý vám okamžite ukáže, čo sa deje vo vašej sieti. Či už chcete skontrolovať pripojené zariadenia, nájsť IP adresu tlačiarne alebo nejakého zariadenia, alebo len mať väčší prehľad o svojej domácej sieti. Advanced IP Scanner to zvládne úplne bez problémov. Samozrejme, že existujú aj iné nástroje, ale mne sa tento osvedčil najviac a je zdarma, ľahko sa používa a ponúka všetko, čo bežný aj pokročilý používateľ potrebuje. Ak sa vám video páčilo, budem rád za like, odber, prípadne komentár. Ďakujem za pozretie a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.